Dámy a páni, chceme vám dnes poskytnúť informácie a fakty, ktoré nás v Slovenskej občianskej koalícii vedú k vážnym pochybnostiam. Či premiér v honbe za preferenciami a percentami svojej strany konal a koná vo verejnom záujme, teda v záujme občanov Slovenska. My sme si preto nechali v jednej renomovanej právnickej kancelárii vypracovať stručnú právnu analýzu všetkých možných rizík, ktoré súvisia s postupom vlády v oblasti vodnej elektrárne Gabčíkovo. No a táto právna analýza jednoznačne dokazuje, že situácia je komplikovaná, vôbec nie je taká jasná, ako sa snaží prezentovať pán premiér, ako to prezentoval aj tu v parlamente tento týždeň. Vláda koná veľmi zvláštne. Najprv v lani v novembri zmluvu o prevádzke Gabčíkova so slovenskými elektrárňami vypovedala. Potom 9. marca tohto roku súd rozhodol, že táto zmluva je absolútne neplatná a napriek tomu sa vláda o deň neskôr 10. marca stretla a zmluvu, ktorá už raz bola vypovedaná, potom bola vyhlásená za neplatnú, tak na tretíkrát od nej ešte odstúpila. Realita je taká, že Robert Fico vystavil Slovensko obrovským rizikám. A my ho v otvorenom liste, ktorý mu dnes ideme zaslať, žiadame, aby sa k týmto rizikám vyjadril a aby zodpovedal na 8 závažných otázok. Vodohospodárska výstavba sa snaží získať Gabčíkovo len preto, aby bol pod kontrolou tender na generálnu opravu turbín vo výške približne 80 miliónov eur. Vrátim sa teda k výzve mojich kolegov z novembra minulého roku, aby sa pán premiér osobne zaručil, že na generálnu opravu turbín v Gabčíkove bude vyhlásená férová a otvorená medzinárodná súťaž. No a poslednou nezodpovedanou otázkou pre pána premiéra, ktorú tu dnes chceme spomenúť, je neriešenie doplatku za privatizáciu slovenských elektrární. Ešte môj kolega, vtedajší minister hospodárstva, pán Miškov, nechal spracovať nezávislú analýzu privatizácie. V tejto analýze bolo konštatované, že taliansky Enel má Slovensku doplatiť za privatizáciu elektrární 237 miliónov eur. Analýza, ktorá potvrdzuje, že doplatok Enelu za privatizáciu slovenskej elektrární by mal byť práve 237 miliónov eur, dneska už asi 3 roky leží u pána premiéra v šuflíku a nič sa s ňou neudialo. Ja sa pýtam prečo.